boli nejaké rozprávky, že že by v našich slovenských dedinách ľudia mali v diskotékach, aj kafíčach, kafebárach, čak restoránach, že by počúvali vlastne, prečo počúvame muziku, ktorá nepatrí nám Slovákom, prečo nepočúvame slovenskú muziku. Prečo by počuli Turci sme keďaky, aj čo ja viem. A nemyslím to aj... Ale prednejšie tá turecká muzika, čo my voláme, máme Siranu, ale to je už druhá vec, druhá téma. No ale čo myslíte o tom, aby sme, keby sa také niečo zaviedlo? Viete čo, ja by som nemal nič proti, da sa to zavedie v reštauráciách, alebo tak, krašmičkách, alebo by bolo etno, ja by som to nemal nič proti, aby sa to... No, ale len tam, kde sa na meniu slovenské jedla. Tam záväzne. Ako budete jesť tvarohové rezance, ak vám... No ale kedy ste boli posledný krát v diskotéky? Vytrubujú, keď je čo. Odišiel som presne na kedysi večer, ja som tu nevedel ani, čo je to či je to vlastne muzika, čím je pokazený čím je pokazená tá muzika, alebo o čom sa tu robí, tu aký hurt, neviem, ani to sa nepodobá na muziku. Zase len táto naša slovenská muzika má aj melódiu, aj reči sa rozumejú. To je kolega, to je preto, že ste zamestnaný človek a nemáte času vychádzať, nie ste v trende. Mali by ste byť na úrade práce, tak potom by ste vedeli viac trochu o tej hudbe. Nemyslíte si, že by troška malo byť viac emócií v tej diskotéke, v tom kafíči? Ale prosím vás, že teraz diskotéky buďte slovensku ľudomu, myslím. No ale prečo by nemohla byť, povedzme? Keby v reštauráciách, to je všore, ale v diskotékach, zamyslite si pred očma, Ennio Malio, chlapa, kamasa od 15-16 rokov, ktorý je nakľúkaný s extazijem, aby počúval pesam, ani sa mi robiť nechce. No, tu som vás takto. No ale veď práve preto si myslím, že táto nová muzika vyvoláva také tie, ako by som povedal, necivilizovanie. Sami je povedali, že je muž u mamky dávno dohorel kahanec, pa potom nad ním horí bare diskotéky, nie? Ale vôbec sa mi zdajú tie diskotéky, že nie normálne, aby robili do rana. Nie, to je už veľa, čo sa týka toho rána, aj ľudia... Keď nemajú čo hľadať na televízii, tak potom idú deti do vychádzky, čo neviem, o hodine, o dve. A idú potom domov o 5. 6. a robia nešor. Napríklad, ako môžem ráno ísť do školy. Ja myslím, že by to bolo, ale radikálne by sa to muselo zmeniť. Zhodujem sa, kolega, s tým. To sa myslí premeniť, len návrh na čím voľaky dať, neviem, ja by najradšej, aby tie diskotéky robili hneď ráno. Od 6 do 12, čiže do poludnia. Alebo aj priamo na obed, aj priamo môžu ísť, alebo či spať, alebo do škole popoludní, kto ide, nie? Tak. No. A rodičia sa už zvyknutí od 6 ráno do poludnia, lebo ako mali deti išli do škôlky vedia. Aj si nezamenia noc za deň. Áno. Ja si myslím, že diskotéky, kafe, báry. No. Aj nepôjdu po ulici s podliatým očami, nie? Ale čo, že poludnia položia si hneď okuláre za slnko. Okuláre aj o to. No. Zhodujem sa ja s tým. O 6. aj tento menej sa to bude hneď aj alkohol troviť. Aj nebudú takí mamurní, či už čo? Oni takto, keď idú čak ráno domov, mamičke, čo idú pre chleba, ich vidia. Takto na poludne nikto nekúšaci robí, čo by nikto ich nevidí. A potom zovarajú, vidí ho tam, či je skeďe, tá ide, kde bola, čo ale dokonca ani sa nevie, kde bol, ne? No. Ja viem. Keby dieťa zo školy chudí. Poslali dieťa pre chleba. Príjemnejší obraz bol, ako čo ja viem, o 4. ráno chodí. Ešte ho budú vychvaľovať. Dohodli sme sa, taký návrh dáme. Áno.